Zmýšľanie politikov progresívneho Slovenska je zarážajúce. Ich výpadky pamäte sú tak hrozné, že si dokonca nepamätajú posledné 4 roky. Keďže všetko zlé sa skončilo v roku 2020 a opäť začalo v 2024. Poviem vám, pán Šimečka, akú vyrobíte politiku. Po stodňoch vlády som videl vášho poslanca Dvožáka, ktorý bol dokonca za vlády Igora Matoviča vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni funkcionár. Behal ako šašo po rásochách a s telefónom pred sebou sa infantilne pýtal, no kde je, kde je tá nemocnica. V roku 2019 tu Pelegríny hovoril, že sa tu ide stavať a ja tu žiadnu v nemocnicu nevidím. Ako to je možné, čo robil Pelegríny po 100 dňoch? Pritom veľmi rýchlo zabudol spomenúť, že tu Igor Matovič a Krajčí bačovali na ministerstve zdravotníctva dva a roka potom prišiel Lengvarský, že tu bol Heger, že tu bol Odor, ktorý s tým, ale že vôbec nepohli a tento šašo bude behať po rásochách, taký typický PSK do 2020 a potom už len 2024. Keď počúvate akékoľvek vystúpenia slovenskej opozície, musíte žasnúť, ako sa im roky 2020 až 2023, teda vlády pánov Matoviča, Hegera a Odora, podarilo dokonale vytesniť z pamäti. Táto doba pre nich neexistuje, nič zlé sa vtedy nedialo. Aj týmto spôsobom sa snažia vymazať ľuďom pamäť typickí poslanci za progresívne Slovensko.